Slovensko najprv a potom, čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre. Čo je pre nás dobre, to je prvé. Treba porozmýšľať. A odoberiem hlasy Harabinovi a Smerákom. Pozor. Porozmýšľajte, progresívci. A však odoberieme hlasy Harabinovi, rozumiete? To je pravda. Porozmýšľam na to. Dobre. Dobre. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko. A nie, čo je dobre pre Európsku úniu, nie, čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom, čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre. Čo je pre nás dobre, to je prvé. No, takže tu sme. Sme sa dožili historického momentu. 5 rokov sme na to čakali. Vieme, aké boli predchádzajúce voľby, Šefčovič a títo tam, to proste nebudem opakovať. Teraz prišla šanca pre tých, pre ktorých je Slovensko na prvom mieste. A pre tých, pre ktorých je Slovensko na prvom mieste, nemôže byť iný kandidát, než náš špičkový jurisprudent doktor Štefan Harabín. Dobrý deň, pozdravujem vašich divákov, vášho kanála, všetkých. No, to nemôže byť vôbec uvažovanie, koho za prezidenta. No a teraz, čo sa stalo Smer, viete, oni sa, akože Slovensko na prvom mieste, čo som rád, ja už som to pred 25 rokmi presadzoval Slovensko na prvom mieste, no ale dobre, sa zobudili, prišla to očistenie Smeru, však vieme, čo bolo. Však Smer kedysi bol špina, to my sme, celá alternatíva bojovala proti Smeru. Však tam bol Lajčák a Korčov a títo, Kolíkov a všetká špina tam bola. No tak jasne, sme bojovali proti. Ale teraz Smer sa očistil po vražde Kuciaka. Jeho krv zmyla všetku špinu zo Smeru. No a čo sa stalo? Slovensko na prvom mieste. Presne to, čo som ja hovoril pred 20 rokmi. Tak dobre, to sú naši ľudia, ideme ich voliť. Sme volili Smer, ale teraz tamto nejak oni ako keby nevedeli, že doktor Štefan Harabín je prirodzený kandidát pre nás, pre ktorých je Slovensko na prvom mieste. A teraz však aj Hlas tiež Slovensko na prvom mieste, všetko Slovensko. A oni idú dávať tam, ide uvažovať Peter Pellegrini, či bude kandidovať. Takže k tomu uvažovaniu pán Pellegrini treba ho troška mu dať niečo, nad čím uvažovať. V prvom rade, nie, že by sme chceli hovoriť, že je zlý, alebo dehonestovať ho, ale fakt je, že tu nie je väčší odborník na právo, tu nie je takýto špičkový jurisprudent v tejto republike ako doktor Štefan Harabín. A teraz, čo sa ide robiť? Budú fašisti porazení na Ukrajine. Teraz títo fašisti nevieme, čo vymyslia. Teraz sa prichádzame do takého obdobia, že tu musíme mať špičkového jurisprudenta za prezidenta. A pre Petra Pellegriniho toto obdobie 5-ročné, keď bude doktor Harabín prezident, bude obdobie, kde sa on môže učiť na vzor. Tuto je z doktora Harabína si môže pozorovaním sa učiť, ako byť dobrý prezident a potom v budúcnosti, on ešte mladý, potom môže kandidovať. Však nemám nič proti Petrovi Pellegrinu, ale teraz, toto volebné obdobie, všetci sa musíme zjednotiť za doktora Harabína. To je Slovensko na prvom mieste, tak iba doktor Harabín môže túto kandidovať. Pre tých, ktorí sú Slovensko na prvom mieste. No a ja by som chcel takto. Vy máte kontakt na Petra Pellegriniho? Nie. Tuto musíme nejak, neviem, tu treba lobovať, treba mu to vysvetliť, lebo on, že má oznámiť 1. januára, ako sa rozhodne. No tak pán Peter Pellegrini, prosím, rozhodnite sa, že odložíte svoju kandidatúru o 5 rokov, budete sa pozorovane učiť, ako byť dobrý prezident, pretože teraz to obdobie, ktoré nás čaká, iba doktor Harabín nás tu môže previesť týmto. To bude zúrivosť. Títo hajzli budú tak zúri, lebo budú porazení. To už aj priznávajú, nie že Rusi. Americké médiá už priznávajú.
Americkí odborníci priznávajú, NATO priznáva, takže to už není, že vyhrávame, nevyhrávajú. To už je otázka času, kedy fašisti na Ukrajine padnú. A potom... Oni už prehrali. Áno, tak, ale oficiálne... Vojensky už prehrali. Oficiálne, že sa budú musieť bezpodmienečná kapitulácia a tu títo fašisti, oni proste to bude jak zúrivá šelma v klietke a hovorím, tu budú také malé štáty, ako sme my, to proste oni, neviem, čo budú vymýšľať, ale preto tu treba mať doktora Harabina za prezidenta, aby nás previedol cez toto obdobie porážky fašistov. Toto je veľmi dôležité, aby tu bol doktor Harabin prezident. Takže neviem, že by sme pánovi Pellegrinovi dali niečo na uvažovanie. Takže pán Pellegrini, začnite uvažovať takto. Necháme, postavíme sa za doktora Harabina, všetci, Hlas, Smer, SNS, všetci, pre ktorých je Slovensko na prvom mieste, všetci, ktorí sme bojovali proti tejto vláde hrôzy a šialenstva. To bola vláda hrôzy a šialenstva a tu nebol väčší bojovník než doktor Štefan Harabin. Toto by som chcel odkázať pánovi Pellegrinimu, aby uvažoval, a keď príde 1. január a oznámiť, či bude kandidovať alebo nie, nech oznámi, že bude kandidovať, ale až o 5 rokov. Ja k tomu môžem povedať, pán redaktor, 2-3 veci. Hra Američanov je úplne jasná a identická s obdobím pred 5 rokmi. Američania potrebujú na národnú... Tak Šerešovci, nie Američania, lebo v Amerike táto banda pôjde preč. Dobre, identifikovali ste to dobre. Šerešovci, lebo aj Ameriku ovládajú Šerešovci. Takže americkí Šerešovci. Dneska to všetko ovláda. To, čo urobili pred 5 rokmi, keď rozbili národno-vlasteneckú scénu tým, že sa im podarilo vťahnuť do kandidatúry Kotlebu a potom aj cez Smer Šefčoviča, robia presne to isté. Na tom pracujú samozrejme spojitosti s denníkom N, SME, Aktuality, ESET, no a americká ambasáda, kde teraz majú prevahu Serešovci. Áno, pozrite sa, to treba ako aj čítať a ozrejmiť ľuďom. Denník N 2,5 roka imidžovo vyrába nového kandidáta pána Korčoka. Áno, 2,5 roka dáva správy, ako pán Korčok ide v lietadle s pani Radičovou na konferenciu diplomatov na Kaukaz, na Indiu, ako už skončil ako minister. Čiže denník M pred 2 týždňami, ten, čo vyrába imidžovo Korčoka 2,5 roka, si kúpi prieskum. Zaplatí tento prieskum. A do prieskumu titulková správa, nimi vyrábaný, chcený a žiadaný Korčok prehrá v 2. kole s pánom Pellegrinim. Čo tá správa hovorí? Kto ju kúpil? Čo ňou sleduje? No, Američania zistili, že s Korčokom by som jednoznačne vyhral, tak potrebujú vťahnuť do kampane pána Pellegriniho. Tak, ako sa im podarilo vťahnuť vtedy Šefčoviča. No tak takto vyrábajú prieskumy, kedy Markíza vyrobí prieskum, že Pellegrini bude mať 60% a víra. Pamätáte sa 3 roky dozadu, kedy vznikla strana Hlas a Američania vyrábali prieskumy, strana Hlas je prvá, vyhrá, má 26, 27%. A takto 2,5 roka vyrábali prieskumy, že strana Hlas s Pellegrinim vyhrá parlamentné voľby. 2 týždne pred voľbami už zmenili čísla, no a nakoniec Hlas
Hlas, vyrábaný proti Smeru, skončil tretí. No tak takisto sa to týka aj terajších prieskumov, ktoré umelo sú vyrábané vo vzťahu k pánu Pellegrinimu, aby ho vťahli do kampane, aby rozbil národnú vlasteneckú platformu v programe volebnom. Oni vedia, že on je neskúsený a ľudia, ktorí sú neskúsení, sú ľahko ovplyvniteľní. A preto ja hovorím, taký skúsený národovec, ako ste vy nemáte konkurenciu. Vy ste špičkový jurisprudent a tam jeho by sa ľahko zmanipulovalo. A on by si mal Peter Pellegrini uvedomiť, ešte počkám, ešte necháme doktora Harabina, nech je prezident a takto vlastne zvíťazí. Takto ukáže, že pre neho je Slovensko na prvom mieste. Pretože ak je Slovensko na prvom mieste pre Petra Pellegriniho, tak jednoznačne podporí kandidatúru doktora Harabina. Jednoznačne. Ale ak sú tam nejaké zákulisné tieto a to, áno. Takže uvidíme. Doktor Harabin, uvidíme, čo sa stane 1. januára. Teraz uvažuje, takže pán Pellegrini by mal uvažovať, dajme šancu tomu, kto si tú šancu si zarobil. On na toto si zaslúži iba a ukázal svojím bojom proti tejto vláde šialencov a to hrôzovláde, že on je teraz jediný správny kandidát na prezidenta. Takže tak. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé.